a Starka mi na pamiatku vždy nažehli zlatý puk. Ja som hokej hrával. Aj v štátoch, pravda, teraz... Teraz varím, no. Robím kuchára aj v Kolíbe hore, u Čekyho. O to mi musíte porozprávať, ja zbieram kuchárske historky. Tak ja mám jednu veľmi dobrú, od Starkej. Nie tu, o hodinu, vzadu v aute. A to akože teraz budeš s ňou sám v aute? Zlatino, ty sa nestaraj. Máš dve malé deti, tak na tie mysli. Čo som zase?